Zdravím vás ľudia, dneska je tu nový vlog. To znamená len jedna vec. Ideme jazdiť. Pozeraj, ako má tú prílbu zadrbanú, alebo čo to má s tým Takhle mám úšky skurvené. No Matúš, ako sa dneska máš? Na hovno, nervy mám celý deň, mi všetci robia nervy. Budeme jazdiť mimoriadne bezpečne, nemusí sa báť. No takže to znamená, že pojedeme všelijako len nie opatrne. Potápač žumpár a takto si tam naťahujú kamery. Na PU, to je teraz nový odbor. Potápač žumpár. A môžeme jet. Mám opasok strenok na prílbe za 800 €, ja také nemám. Ja mám prílbu. A máš prílbu, no. A mám prílbu proste. Že mňa to baví, keď som tak v tom. Chyť mi prílbu. Keď si v tom? Tá prílba teraz stojí tak 600 €. Takže Matúš, kam ideme? McDonald Beladice a vidíme sa v ďalšej časti tejto videa. Nachádzame sa na našej ďalšej zastávke v McDonalde v Beladiciach. Ideme vám ukázať, čo si ideme objednať. A ešte vám ukážem, že tu nám parkujú naše peklostroje. Teda vlastne môj nie, ich dvoch. A teraz si ideme vlastne natočiť, čo si dáme. A jak tlačíš na mňa, ja tlačím do volantu. Počuj, ale v tom meste sa to vôbec nedá. Takto mám vykrútenú ruku, lebo stále brzdíš. To viem, keď som chodil stať. Dobre, tak ako si teda objednáme, tu budeme? Dobre, môžem. Alex, dáš mi data, lebo moje data mi nikdy nesiahnu McDonald aplikáciu. Čo si ideš objednávať? Alex, ja by som to veľmi rád povedal, ale z tohto neviem. Asi si dám filet o fish. Jedno filet o fish, poprosím. Filet o fish. Čo si kúpil? Filet o fish menu. Ale normálne mi vypísalo, že došlo k pochybeniu pri pracovaniem skriptu JavaScript 1 Minecraft. Neviem, že McDonald má asi za znovu spoluprácu s Minecraftom. Dneska je slnečný deň, slnko mi jebe do očí a jemu stále volá, kto volá, stále volá, kde má ísť, to je proste strašný život. Ale my sa pekne dneska, ak to je, žuvelebíme a bude sranda celkom. Koľko si platil? Čo jen 6,70. Idem spraviť recenziu na nové filet o fish. Prečo toto stalo 4,50. Toto stalo 4,50. Proste vianočný šalát na rybe, len v žemli a so syrom. Taste test? To ešte mali zamrazené v mrazničke od Vianoc. Rybu, čo robil kuchár na obed, bola lepšia. V kole. Hodnotím to 1 bod zo 4. 2 z 8. 2,5 z 10. Ty si objednal? Hej. Takže aj ja som si to niečo objednal. Ja mám tu proste, že McFlurry čokoládovú, vodičky na skladenie a 2x chicken burger. Čo to hovoríš, Matúško? Tá zmrzlina vyzerá strašne dobre, ale tá osahu chce viac, jak ja. Ideme tu skúsiť odporúčanie Matúša. Hranolku do zmrzliny. Že vraj to je skvelé. Hovorím ti, že to je dobré. Ja som nič nepovedal. Taká slaná zmrzlina. No Matúško, ako sa máš? Dobre, uvidíme, čo nám prinesie ešte dnešný deň. Dúfam, že nejaké dobrodružstvá a zážitky. Dúfam, nie autonehodu, motonehodu. A svíti mi tu slnko do oka a to mi celkem vadí, vole. Poď, čo nám momentálne stalo, Matúš? Aký skurvisín prišiel, že tu stojíme na onom vozičkaroch a on stal tu. On prišiel, že hej, čo vy šočkovci vyjebaní, nevidíte, čo tu je za cedulu? A my, že jaj, prepáčte, a pozriem sa na cedulu, kde on stojí? No na vozičkaroch, ale on bol asi z ETP narušený, debil. Nemal ani kartičku za sklom. No tak on ani za kartičku nepotrebuje, na neho sa pozrieš a vidíš, že je debil. Momentálne sa nachádzame pred starou korčmou v Beladiciach a ideme otestovať túto kolobežku. Dobre, už ideme skúšať maximálnu rýchlosť tejto kukurice. Zrýchlenie to má dobré. Toto je mierne stúpanie na 3 paličkách a ideme 42. Skúsime to ale dole kopcom. Hore kopcom nám to zatiaľ ťahá nejakých 44. Uvidíme, ako to pôjde za chvíľu. Potom vám ukážem aj trik Alana Capra. Dúfam, že nebude Alana Plesk. Mierny drift. Aha, toto je predná a toto je zadná. Dobre vedieť. Teraz sme na vršku a ideme z vršku. Teraz vám ukážem nejaký trik, ako dať na zadné. Postavíte sa dozadu a jednu nohu dopredu a zdvihnete a pridávate. A na konci si dáme nejaký driftík. Ale tak nejakých 45 aj na vybitej není problém. Jazda bola dobrá, lenže tu není moc dobrá cesta. Ale akože kolobežka dobrá, len bohužiaľ na 3 paličky nabitá. Inak som si to celkom užil. Deti na mňa pozerali, aké by som ich zjedol poslednú večeru, ale musím uznať, na to, že to je elektrický motor, to má veľmi dobrý výkon, len mi slzy išli z očí a toto som mal na hlave a som sa bál, že mi to vyletí a bola to totálna paráda. Čiže som ujel s takým pekným Ferrari autom a teraz tu to tak stojí, takže asi si ho ukážeme.
Čo nehovoríš? Že sa mi páči. A Aďo mi odišiel, takže zas som prischol Alexovi. Bohužiaľ. Takže si není rád. Ja som rád, ale ty asi nie je rád. Ľudia, posunuli sme sa o 4 dní v čase a vítame vás v pondelku. Momentálne ideme dotočiť piatkový vlog a budeme chodiť po záchutiach Banskobystrického, Zlatomoraveckého, Nitrianskeho, Levického, Novozámockého a všetkých ostatných krajov. Pre televíziu, Matúš Šimko. Ozveme sa vám na ďalšej zastávke. No, takže Alex ma zavolal dneska na hodok a nachádzame sa momentálne vo Veľkom Poli. Dostali sme sa sem tak, že sme išli tak cez 15 krát značku Nová Baňa. Som strašne hladný, neviem, kde tu zoheženiem jedlo a bolí ma riť. Dúfam, že to dokážeme, ale teraz neviem, čo sa deje, lebo vyšlo veľa ľudí. No, a ďalšia zastávka bude na nejaké rozhľadni. Stade vám dáme potom tiež zábery. A už druhé policajné auto tu prešlo okolo nás, takže asi radšej ideme preč. Nachádzame sa na našom ďalšom mieste. Momentálne sme na výhliadke, teda Alex to tu nazval výhliadka, ja tu vidím iba vysielač. A museli sme prerušiť natáčanie v Veľkom Poli, pretože asi videli prvýkrát profesionálnu techniku. Prišlo tam 40 ľudí a 40 išli naraz cez prechod a celá obec má dokopy 48 ľudí. Bolo to veľmi zaujímavé a veľmi fascinujúce vidieť všetkých tých ľudí čakať 3 minúty na tom prechode, 4-krát sa obzrieť, keď auto tam nešlo dobrých 10 rokov, tak museli sme to trošku posunúť, ale už sme tu. Je to tu veľmi pekné. Má to tu takú veľmi dobrú vzduch, sa tu dá načerpať, atmosféru, energiu. A je tu veľmi pekná cesta pre motorky a ďalšiu prestávku máme kde, Alex? Ešte nevieme, ale dúfam, že voľa kde sa bude dať jedlo jesť. A zabudol som si vzmíkinu s Alexom a strašne fúka veter, ako môžete vidieť, trochu nám prefúkuje účesy. No, takže, na čo by ste sa rozhodovali medzi kroskou a cestnou motorkou, keď si môžete kúpiť Aerox, však on prejde všetko. Pozrite sa, kade sme prišli. Vidíte tu a kade cestu, Alex, teraz musíš ukázať, kade sme prišli. Tade a ukážem aj druhú stranu Bratislavy. Ešte som tak rozmýšľal, že by som dal ten kickflip, vieš, to by bol, ale oličko dám. Čaute, dostal som takúto kameru do ruky a teraz si tu môžem takto chodiť s poťakom. Ja nemám zakopnúť a ja mám taký držiak, ono to vyzerá ako také chápadlá morské. Tuto som na turistike, Bali, tak. A už ide aj Alex. Tu, vidíte ho? Vítam aj ja do vlogu. A že im dáš veľké zábery z GoPročky, ako tu ideme na ceste, ale vlastne to im nemusíš natáčať, lebo oni to už počujú. Okay. Naša ďalšia zastávka je Zmrzlina v Uherciach. Cesta bola veľmi príjemná a už sa začína ochlaďovať, mali by sme si aj sprezliec a ideme sa pozrieť na to, aká tu bude zmrzlina. Spravíme taste test, Alex. Dobrý, prosím vás, môžete mi dať jednu citrónovú a čokoládovú. Páči sa? Dal som si čokoládovú a citrónovú. Alex si dal bueno. Spravíme taste test. Akú tu máme zmrzlinu. Citrónová, celkom citrónová. A čokoládová je veľmi čokoládová. Ale sedím tu ako pán podnikateľ a dneskajší vlog sme zabudli zmeniť, že sme boli v druhej polovici vlogu, sme zabudli povedať, že sme na Slovnavske. Ale to vôbec nevadí, lebo dneska sa tam určite ešte raz zastavíme. Zistil som, že Partizánske je bližšie, ako som si myslel. Dobre, to je asi zo zmrzliny všetko, Alex, nie? Ja by som dodal, že mi momentálne mrzne hlava, mozog mi mrzne a môžete si užiť timelapse Matúška, ako líže zmrzlinu. Prišli sme do veľkej osady a idú nás zaviesť do lesa. A Alexovi už rozobrali skúter, uvidíme, čo to tu bude. Poďte sa s nami na to pozrieť. Máme tu veľký tajný vchod. No už Alex nemá značky, ideme sa pozrieť, čo tu je ďalej. Vchod je veľmi zaujímavý. Ty pičo, to kde sme sa dostali? Nachádzame sa v nejakej osade. Volá sa to tu Skicevská pec. Tu majú asi bazén. Toto máte bazén? Kúpavame deti raz za 2 roky. Popíš nám, čo tu máte. Tak akože ja som na to malý pán, toto je bazén pre deti. Tuto kúpame deti raz za 2 roky. Iba raz za 2 roky. Lebo potom oni nesmrdia, to nie je dobré. Pán stavby vedúci, čím ste toto stavali a spájali? Aha, a toto je normálne funkčná pec? Ovoňaj. No tak to voňať nebudem.
Dobrý večer. Čo to tu máme? Takto si nažívajú v Dolných Orešanoch. Toto je život na východe. Tu majú kancelárske stoličky, pec, ale majú novú balandu a celkom pekné to tu majú. Záchod som tu nevidel. Prosím vás, kde dávate vaše ľudské potreby? Do tej jamy, čo si natáčal. Jaj, a v tej jame potom kúpejte tie deti. Samozrejme. Správny prístup. Držíme zákuli trocha. Ty pičo! To čo bolo? Takže takto si tu zapalujú oheň, jaskyní mužia už aj vedia, čo je oheň a takto si tu nažívajú. Na tomto tu jazdia, toto je jeden z ich peklostrojov, toto je druhý z ich peklostrojov, majú so sebou aj perník, majú so sebou. Točí to 8000 otáčok, niekedy 8500, aj 9000, keď sa tomu chce. A myslím si, že sa to zádre do 500 km. Takže po našom náročnom drag race môžete vidieť, že sme prišli tu tankovať palivo na Slovnaft a občerstviť sa čerstvými hotdogmi s chrumkavým rohlíkom a dobrým sírovým párkom a krásnou samuraj omáčkou. A kečup omáčkou. Kečup omáčka není omáčka, ale kečup. Dobrý. Prosím vás, tieto predné hotdogy už máte hotové? No, jalapeňos. No, tak ten si dám. A kartou budem platiť. A samuraj omáčku potom. Ako vždy? Výborný, ako vždy. Hotdogy sme dojedli a dnešný deň by sme mohli aj ukončiť, takže by sme mali ukončiť aj tento vlog. Bol to dneska veľmi produktívny deň, dúfam, že vás vlog bavil a Alex vám sem ešte priloží zábery, ako som šoféroval. Bonusová otázka ku koncu videa. Kto uhádne, kde v tomto videu sme sa už tu nachádzali, tak je frajer a dostáva od nás srdiečko na komentár. No však a kde by to inde napísali? Však do komentáru to napíšte. Hopla!